Tak co tu máme? Eduard Chmelár, co si tady povídá? Všetci ľudia dobrej vôle sa musia začať spájať proti snahám nezodpovedných politikov vyvolať tretiu svetovú vojnu. Len Juraj Krúpa s Branislavom Grölingom dokážu pár hodín potom, čo sa prezidenti Macron a Pavel zhodli na potrebe vyslania vojakov na Ukrajinu, popierať túto holú skutočnosť. Saskarskí poslanci včera v relácii TA3 Král na ťahu zjapali, vrieskali, urážali a stále pritom tvrdili, že francúzsky prezident túto možnosť vraj iba nevylúčil. Kto tu teda nerozumie zahraničnej politike? Naozaj som bol prekvapený, že ani šéf diplomacie Juraj Blanár, ani rečnícky bravúrny Robert Kaliňák nezareagovali na túto nehoráznú lož v priamom prenose. Je možné, že im ušla hlavná udalosť dňa? Emmanuel Macron v Prahe provokoval spojencov ako fanatik, keď na nich zaútočil, aby neboli zbabeli a tlkol pesťou do kecpultu, že v tejto vojne musíme zvíťaziť. Podporu francúzskému návrhu na vyslanie vojenských jednotiek na Ukrajinu vyslovil aj český prezident Pavel, ktorý povedal, že je na nás, akú formu asistencie Ukrajine zvolíme. Všimnite si, že priame zapojenie sa do vojny sa v propagandistickom newspeaku týchto lotrov volá ponovom asistencia. Vojnový tábor sa medzi tým rozrástol aj o Estónsko a Rumunsko, kým v Nemecku čelia tieto návrhy silnej kritike. No, Rumuni, ti už v Rusku byli. Aj Maďaři tam byli, aj Slováci tam byli. Nepoučili sa. A za tejto situácie bude slovenská opozícia ešte stále tvrdiť, že Fico si vymýšľa a robí nám hanbu. A zemiaky rastú na stromoch, kravy lietajú a tráva je modrá. Však neuveriteľné. Prosto neuveriteľné. No, je to uvěřitelné. Prostě toť ti chlapci chcou válčit. No, ale cizíma rukama a nastavovat životy jiných. Oni tam nepůjdou. Jak takové lidi nazvat? Co si to osobujou? Rozhodovat. Všetci jsme se narodili s holým zadkem. A tito si ten zadek opéřili titulama a myslí si, že můžou mávat světem. Kde je demokracie, jednomyslnost? No, děláte to saframensky, úlisně, zastíráte slovními manipulacemi. Jenom ne na rovinu říct jasně. V podstatě jsou to takový uškňužení zbabělci.